No, mal som dlhšiu pauzu, teraz sa mi naskytla táto príležitosť tak trošku oprášiť spomienky na rally. No, a to je to. Ako to, ako tá Audina ide? Tá Audinka ide v podstate tak, ako je. Je to takmer sériové auto s rámom, s bezpečnostnou výbavou, ale dá sa s tým zabaviť. No, je to, výkonu to má toľko, koľko má, 136 koní, 1300 kg. Ideme. A dúfam, že dôjdeme do cieľa. Ja by som určite poprosil ten Citroen aspoň na týždeň na tréning, ale nie, je to, zvykáme si na to, ale budeme s tým musieť niečo robiť určite. No, videl som ťa na štarte Herlan a bolo jasné, že robíš čo sa dá, ale to auto fakt hore kopcom veľmi ťažko. No, snažil som sa aj, aj telom pomáhať, ale no, ak nie, bavíme sa, dobre to je, je to fajn, o to ide vlastne. No, je to práve, včera to zistili chlapci pri servise, že predné tlmiče úplne vytiekli, tak, ale ja bojujeme s tým, ako celkom som si na to zvykol, je to zábava. Časy nie sú, ale to nás už v tomto momente nemrzí. Thank you.
cieľovú rampu. Sme v cieli, sme rade, vyhrali sme tento žuvačkový boj a dúfam, že do budúcej sezóny cez zimu trošku auto privedieme do lepšej súťažnej závodnej kondície a myslím si, že dúfam aj seba.